Zapneš si mašinu a zmeráme, že druhý B. Druhá B. A čo je? Neštartuje Marcel. Pridaj! Neboj sa, pozri sa, vidíš, dobre. Kybrík sa naštartoval. Kybrík sa naštartoval. Ako väčší, ale... Ale ešte, aha, vidíte? Vyštúť sa v Nemeckárku, kde som si naštartovali. Naštartoval. Všetko v poriadku. Neštartoval. Dobre. Pretekári, na miesta, pripravte sa. Pozor! Selhal na pistole. To bude brzy. 12.55 ste mali, babi. Tak dúfam, že to tak bude. Predikari na miesta, pripravte si. Pozor! Dávaj, Zuzka, vrtaj! Zuzka, vrtaj! Zuzka, vrtaj! Zuzka, vrtaj! Zuzka, vrtaj! Voda veľmi dobré, je? Čas 18.98. 18.98, to bolo naľavo podľa mňa. A som sa dobre díval z tohto mojho pohľadu 18.98. Áno, a napravo babenky 18.17.